Nepochybne si človek, ktorý o školstve čo to vie. Obidvaja prichádzame skôr z vysokoškolského prostredia učiteľského, ale minimálne ako rodičia detí školou povinných, ktorých sme zopár mali, vieme čo to i o nižších stupňoch školstva. To, o čom si hovoril v závere svojho obsažného, hoc len 11-minútové vystúpenia, bolo to, že si hovoril, aký je rozdiel medzi posudkom rozpočtovej sekcie ministerstva financií, keď to predkladáš ako vládny človek a keď to predkladáš ako opozičný. No, slovenské múdroslovia sa vyznačujú múdrosťou, ktorá prekračuje čas a veky. Oni ešte netušili, že bude existovať sekcia rozpočtovania ministerstva financií Slovenskej republiky, ale už prišli na strašne krásne úslovie, komu pán Boh, tomu všetci svätí. Keď si v opozícii, tak ani. To, týmto múdroslovím sa riadi očividne sekcia, ktorú si zmienil. Vo svojom vystúpení si hovoril, ako by povedal nebohý Jaro Filip, súvislo a pekne, až mi bolo divno, aj keď to nebolo u teba vôbec divno, ale dotkol si sa viacerých, by som povedal, trvalých vecí na riešenie. Napríklad si hovoril o potrebe objektivizácie hodnotení, o tvojich skúsenostiach a obavách, čo by bolo, keby sa počet vyznamenaných stal kritériom. Isté, i pologramotní by sa stávali vyznamenanými, šablovia by sa obracali na Pavlov a hlupáci by sa stávali géniami. Tak to je. Myslím si, že objektivizácia hodnotenia pri tom všetkom je oveľa dôležitejšia, než pre hodnotenie nosne práce pedagóga pre prípadných prijímajúcich, pre prijímacie inštitúcie materiálu, ktoré dostávajú. Zažil som pred rokmi informáciu, že niektoré elitné švajčiarske univerzity v tom čase neuznávali maturitné svedectvá niektorých kantónov, o ktorých bolo známe, že materiál, ktorý odtiaľ prichádza napriek maturitnému potvrdeniu, nie je celkom to pravé orechové a boli ochotní prijímať ich až po podrobení sa centralizovanému prevereniu ich vedomostí. A to prosím bolo Švajčiarsko s dlhou tradíciou pokoja vzdelávania a i elitných univerzít. Takže ja som zažil ako prodekan, ktorý zaviedol testovacie, prijímacie skúšky na dovtedy z korupcie obviňovanej lekárskej fakulte to, že sme mali absolventa, teda pri uchádzača o štúdium, ktorý spravil z 800 možných, tuším 360. Čo už je tak na úrovni takmer stávkovej kancelári, lebo vždy boli 4 možnosti a jedna bola správna. A rein teoretisch si mohol tých 200 a dačo spraviť i len púhou náhodnou distribúciou šťastia. A keď som tohto génia teda pozeral po odtajnení a dekódovaní a zoskenovaní, tak som si s drzosťou zvedavca nechal ako prodekan predložiť jeho podkladové materiály i vysvetlo, že v nedalekom kráľovskom slobodnom vinárskom mestečku bol tento laureát permanentne vyznamenaný a samojedničkový maturant. Vtedy som sa pre seba prijal heslo, že nikdy v živote, kým by som bol prodekanom, nebudeme prihliadať ani jediným percentom na akékoľvek výsledky stredoškolského štúdia u našich uchádzačov, ak nebudú tieto podložené objektívnym, celoštátnym, súbežným testovaním. K tomu, žiaľ Bohu, treba povedať ešte jedno. Tak ako si hovoril o potrebe významených ako kritéria, takže by okamžite vyrástli, tak permanentné prevalovania sa smrteľne tajných maturitných otázok a zadaní sú trošku výpovedou o stave. Ale napriek tomu, že toto, čo hovorím, všetko, čo som takto povedal, je možno kritické doradou učiteľov, i tu by som chcel, samozrejme, lebo máme všetci aj rozum, aj srdce, povedať, že postaviť len kritériá naštudovaných vedomostí ako kritériá kvality učiteľa sú brutálne. Ak porovnávam dieťa, ktoré chodí v Bratislave na Košickú, na ZŠku, a dieťa, ktoré bude chodiť niekde do Unimobunky v Jarovniciach. Pretože rozdiel v podnetnosti domáceho prostredia je taký, že keby ho v Jarovniciach učil Jana Moskomenský osobne, tak je málo pravdepodobné, že z neho vykreše to, za čo by sa dostal k zaslúženej odmene.
a teda zasluhuje si tú odmenu, aj keď nevykreše. Chcem teda povedať, že vždy pri hodnotení na výstupe treba zvážiť i materiál, s ktorým tí učitelia pracujú. A úplne nakoniec pekne si hovoril o úcte k učiteľom. Ja sa priznám, že si pamätám svojich učiteľov po mene, možno je to už prejav starej pamäti, ktorá ešte funguje, od prvej ľudovej a vedel by som ich vymenovať. A pamätám si dokonca i tých dobrých učiteľov, ktorí učili na základnej a strednej škole moje deti. A musím povedať, že vyrástol som v rodine, kde by som nikdy nedostal pravdu pred učiteľom. U nás platilo, učiteľ má pravdu, paragraf 2 známy, keby náhodou pravdu nemal, platí paragraf 1. To znamená, nikdy by sa ma naši nezastali a je pravda, že úcta k učiteľom klesla. Cynik by povedal, no preto, lebo aj tí učitelia už nie sú to, čo bývali. A ja by som ale oveľa viac povedal, lebo tá spoločnosť už nie je to, čo bývala. To znamená, že i dnes existujú vynikajúci učitelia, i moje deti ich postretali na svojej ceste za vzdelaním a neúcta k ním existuje napriek tomu, že sú vynikajúci učitelia. A samozrejme, jedným z prejavov nie tej spoločenskej, arogantnej, bulovskej neúcty rodiča, ktorý svojho nevychovaného spratka uprednostňuje pred pravdou učiteľa, pre ktorého je ten spratek krížom, ktorý nosí, ale okrem iného i vedomie, že ten sprostý rodič, ktorý tam prišiel na Bavoráku, kúká na toho učiteľa ako na chudáka. A samozrejme hovoríme tu asi posledných 23 rokov o tom, ako je vzdelanie prioritou, ako budeme vzdelanostná spoločnosť aj s Minervou a so všetkým ďalším. To hovorí celá Európska únia, pričom to splňa tak 4 krajiny z 27, aspoň po tej rozpočtovej stránke, tie veľkohúbe vyhlásenia, ako budeme Centrum vedy a pokroku v roku 2010, tak to sa nepodarilo. Dúfam, že v 2020 sa to tiež iste podarí, ako mnohé sľuby. A pravda je, že pokiaľ navrhnete vy takúto malú úpravu a tá úprava bude koštovať až dokonca milión, tak, aby som sa už dneska druhýkrát opakoval, na to, čo v tejto krajine odteká kdeako, čo odteká v podobe ukradnutých euro 300 tisíc priateľa Mičovského, čo odteká v kauze teplého vzduchu, o ktorom kvalifikovaný vyšetrovateľ prehlási, že sa nič nestalo, tak samozrejme milión je nič proti sláve Božej. To znamená, ak nenájdeme na takýto návrh zákona milión, tak montujme tie autá, až kým odídu do Rumunska, do Turecka a ďalej ako vzťahovaví vtáci. A potom už budeme asi opäť len pilčíci. Chvála Bohu, vždy sa nájdu nejaké nezalesnené plochy, ktoré sú zalesnené a budeme rúbať čistiny. Hodne zdaru.